Vítajte v kompostárni Starej Tržnice. V rámci štandardnej dennej prevádzky budovy Starej Tržnice vyprodukujeme 100 kg biologicky rozložiteľného odpadu. V rámci zvyšovania tlaku na odvoz odpadu, zvyšujúci sa zápach a hluk, sme sa rozhodli, že si zriadíme kompostáreň a tak sme si v roku 2021 zakúpili vďaka Slovenskej sporiteľni priemyselný elektrický kompostér. All the compostable waste is turned to be compost. Všetok kompostovateľný odpad sa pretvorí na kompost v priebehu 2 týždňov. Denne sa postupne pridávajú jednotlivé vedierka s kompostovateľným odpadom. V podstate len sledujem vlhkosť. Raz za 2 týždne sa po hygienizácii vyberá hotový kompost. Na to, aby mal kompost dobré zloženie, aby bola dobrá receptúra, kombinujeme odpadky zo zeleniny s odpadom z kuchyne, teda s váreným jedlom. Ideou Starej Tržnice pri zriaďovaní kompostárne bolo nielen spracovať kompostovateľný odpad, ale produkt z kompostéra TT Kompost odovzdať farmárom zo sobotných trhov, ktorí tento kompost zapracujú do pôdy, vypestujú plodiny a plodiny sa vracajú naspäť do tržnice na sobotné trhy a predávajú sa návštevníkom Starej Tržnice a tým sa kruh uzatvára. Podstata toho kompostoviska je, že vlastne máme 4 komory a vždy plníme jednu a jednu si necháme vlastne voľnú. A s tým, že keď sa naplní tá jedna, vždy začneme plniť ďalšiu. Potom tú prvú prehodíme do tej druhej, tú tretiu do tej štvrtej a vlastne to je ten proces, kedy tie navrstvené časti prehodíme, dostaneme tam viacej vzduchu a vlastne naštartujeme ešte väčší ten proces toho rozkladu tých organických častí. To, čo budeme robiť s tým kompostom, ktorý je urobený v tržnici, je to, že sme si ho síce nechali v tej jednej komore, ktorú sme zaplnili, akože tú obkomoru, ale vlastne budeme ju postupne pridávať do existujúceho kompostu ako zelenú zložku. Vlastne budeme k nej pridávať viacej uhlíkových častí, čiže budeme tam dávať štepku, budeme tam dávať slamu a vlastne budeme miešať a vlastne tým pádom obohatíme ten existujúci kompost do mikroorganizmy, o baktérie, o huby a tak veríme, že vznikne čoskoro dobrý kompost.